Otec sa išiel odfotiť so svojou rodinou, ale potom zbadali niekoho, kto sa skrýval vzadu. Dnes som si pre vás pripravil ďalší zaujímavý príbeh, ktorý mňa osobne úprimne dojal. Pozorne ho sledujte až do konca a budem vďačný, ak na videu zanecháte palec hore. Ako mnoho iných rodín, aj táto rodinka rada trávila spoločný čas. Často chodili na výlety a dovolenky do rôznych exotických a miestnych destinácií. Bez ohľadu na to, kde sa nachádzali, vždy si to náramne užili. Ale tentokrát však veci nabrali nečakaný smer. V marci 2017 sa rodičia, matka Amber, otec Eric a ich deti vybrali na spoločný výlet. Predpoveď počasia bola sľubná a našli cenovo dostupné ubytovanie na pláži Cannon Beach. Rodinka nasadla do auta a bola pripravená vyraziť. Ešte predtým sa ale otec rozhodol, že najskôr musí niečo urobiť. Tým mal na mysli spoločnú rodinnú fotografiu. Vytiahol z vrecka mobil a povedal svojej žene a deťom, aby sa usmiali. Lenže namiesto toho, aby urobil fotografiu, otec začal celú situáciu nahrávať. Deti rýchlo pochopili, že namiesto toho, aby ich odfotil, ich vlastne natáčal. Nič netušiac sa začali smiať na otcovej hlúpej chybe. Nevedeli, že otec to urobil naschvál, a to z jedného konkrétneho dôvodu. Zatiaľ, čo sa deti stále smiali na otcovej chybe, na zábere sa objavila nejaká postava v mikine, ktorá sedela úplne vzadu v aute. Podľa všetkého to vyzeralo tak, že osoba tam už nejakú dobu musela byť. Cudzinec bol vo vnútri auta so zvyškom rodinných príslušníkov, ale ako sa dostal dovnútra? Prečo si nikto neuvedomil, že je tam s nimi aj niekto iný? Bolo to skutočne záhadou pre všetkých okrem otca. Naschvál celú situáciu chcel natočiť a zaznamenať na kameru, čo si deti okamžite uvedomili, no mysleli si, že otec urobil chybu. Záhadný cudzinec sa objavil v najneočakávanejšom okamihu. Hneď ako si rodinní príslušníci uvedomili, že vo vozidle nie sú sami, začali kričať a vrieskať. Našťastie to nebol strach, ktorý spôsobil túto reakciu. Boli skutočne šťastní, že vidia mladého muža, ktorý sa z ničoho nič objavil, keď si rodina robila spoločnú selfie. Išlo o mladého muža menom Rowan, ktorý bol ich synom. Aj keď v ten deň tam s nimi nemal byť, Rowan je desiatníkom americkej námornej pechoty a v dôsledku toho nemôže často navštevovať svoju rodinu. Niekedy rodina celé mesiace nevidí svojho syna. Aj keď im vždy dal vedieť, kedy sa najbližšie stretnú, teraz sa ale Rowan rozhodol svojej rodine urobiť nezabudnutelné prekvapenie. Vidieť tam Rowana v aute s nimi bolo veľkým prekvapením pre jeho súrodencov a jeho matku Amber. Jej manžel naplánoval úžasné prekvapenie. Syna vyzdvihol na letisku a priviezol ho domov. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Napíšte mi váš názor dole do komentárov a ak aj vy máte radi prekvapenia, zanechajte na videu palec hore.